Takže ahoj, dneska vám ukážem moje brainroty a bude menší opening. Dávajte lajky, odberiame, ideme do toho. Hotspot, dobre, toto, a ešte otvoríme. Ideme, čo mi padne. Hotspot! To je, oh my god. Ešte festiv otvoríme. Los 25, mám los 25, ok. GG. Oh my god, to som ešte nikdy nedostal. Ani v takoto tej. To predám, ja nesem Guda, ja som Secret. Toto si otvoríme. Ešte mi padne. Ďalší. Prečo? Tak. Také dobré mutácie a padne mi zatiaľ nejaký taký noob. To nechápem, ľudia. Tak. Festive Lucky Block. Rainbow. Otvárame. Otvárame. A Christmas. Dobre, Lucky Block sme si otvorili a teraz ideme brainroty. Dobre, nauky, dobre. Secret. Dáme secret. No, to tu predáme, to a sa kniha. Tenka to hodí, predáme. Dobre. Také zlaté. Ešte. To je podobné. A ešte los 25 máme. Los 25, to je oh my god. To je neuveriteľné. Toto. Asi som vám ukazoval na hore, či nie? Ja vám to ešte raz ukážem. Tu máme 2 triply, to Trolloleritos, Gifting Spideriny, Naukty, dobre. Takže keby ste chceli ma pridať do WhatsApp, tak môžete kľudne. Takže dávajte lajky, odbery, dielajte to, pošlite to najlepším kamarádom, ktorého máte. Dávajte lajky, čau!